Zdravím všetko živé a sme tu u druhého dielu z úžasnej hry Torchlight s Adalbertom. Jolo s vami, zdravím vás. A vybili sme ten dungeon, čo sme hovorili, prelandil som si nejak inventár, som sedmička, popredal som to, takže mám 3750 goldov a my sa práve ideme vrhnúť na ďalší quest. Ktorý to bude? To bude ten Protect Guardian alebo Warbeast? Ježiš, proste, to je... Ja mám zapnutý iba Protect the Guardian. Aha. Nemám zapnutý Warbeast. Ty si ho prešiel, nie? Neviem. Myslím, že v minulom diele si ho prešiel a mne to nešlo. Jako, ty si ho... Tebe to dalo odmenu a mne nie. Je to ak si možné. pamätáš. No, takže... Warbeast. Super, my sme ich tam vtedy vybili a ja som teraz našiel tú česku s tým armorom a mám to splnené. Aha. A ty si zase zdrhol kam? Ja som tu vedľa teba. Ty si vedľa mňa? Ja ťa nevidím. Ja kúsok od teba. Jaj. A, aha, no, Peťa vidím. Zasplýval s tým questom. No, takže. Ja čakám na mieste. Takže to bude asi to bude ten Guardian. Keďže je jediný quest. Protect the Guardian, lebo je to tam, ale... Aha. A ja. No teda, Warbeast mám urobený. Hell Potion, Wellspring Approach. Geronimo! Ja si samozrejme musím zapnúť stopky, ale minulý diel som si ich nezapol a potom to aj tak vypadalo. Takže doteraz neviem, koľko ten diel trvá. O bože, jaj bože. Je robot. Hej, to som tam teraz vytvoril, to je ten healer, lebo... On sa skrýva za slupom. To bude dusno. Je to zbabelec. Hop, bing, bang, pam, bang, boom, pác, pif, paf. Tak to bude robiť zvukové efekty do hry. Ja sa ako tačam na meste, iba pálim po všetkom, čo vidím. Pim, pam. Pozor, nejaký Thor nám sem ide. Ježiši Kriste. Trocha to tam bomba. Výborne. Myslím, že za chvíľu podľahne našemu... Je bože. Úžasné dvojité pištolky to zariadia. Nedali. Je bože. Sa respawni tu. V tejto lokácii tam. V tejto tretie. Okay. Jo. Guys, healing potion. Teraz si musíte viac dávať pozor na ten helm. No. Aj ja. Pretože práve mi ostalo tak úplne malý linko a ježiš, on po mňa háče nejaké modré spermie. No. Sa pozri. O, fuj, to je sliské. Bože. No my by sme v tejto lokácii ani nemali... Vidíš to? Vidíš to? Hej, vidím to. Preto ho poďme dať. Fuj. Health potion. No, nejaká helma dobrá. Ja som dostal Item must be identified for... Aha. To je od level 12. Tak som si minul nejaké zvítky. Pacha, to je štíták. Štíták. Už by to nemal byť zase taký problém ako minulé. Pretože sme asi tak dvojnásobne silní jak minule. Samozrejme nám dávajú zabrať, ale to je vedľajšie. Zatiaľ som neumrel, takže... Ale jeden potík som spotreboval.
O, ale ja vôbec neviem, čo tu máme ako robiť. Máme ich tu iba byť, alebo máme... Čak si prečítaj quest, máme nájsť komandera Vejla. O, Commander Vejl. to bude snad nejaký... Snad nám pomôže aspoň sa dostať von. Keď už nás sem doviedol. Hej, no. A tak... Je. Ono je tam napísané, že máme nájsť, neviem, či je tu uväznený, Čak on je tu, alebo čo, ale... bude uväznený, alebo je tu dobrovoľne, takže asi to skôr to prvé. Ajaj. A sme tu spátky. Jej. Ja potrebujem kanón, nemáš ako náhodou kanón? Kanón, ako taký ten Kanón, ako zbraň do ruky. strieľací kanón? Áno. Ne, ale mám pištovku dobrú veľmi. No, ja potrebujem kanón. Na čo? Ja mám ako nový skill som si otvoril a tam je požadovaný kanón. Aha. Mám pištovku. Vieš čo, kanón bude lepší. Ale ja by som ti mohol dať takúto vec, čo ti bude asi dobre. Mám tu dve sekery, ktorá každá má 67 damage za sekundu. No tak to nemusíš. Ty máš čo? Mám jednu mám, dvojručku mám 75 damage za sekundu. A... Ale s tými rýchlejšie útočíš, keď máš dve jednoručky. No a aj dve jednoručky? To sú jednoručky? Tak to vyhoď. Dve 67. Jednoručky? Aha. Tak to je fakt dobré. Ale to je pre level 9, takže my máme 8 level, tak potom... Hej, dobré. Čakaj, ja vytvorím toho robota. A ja ti to natradujem. Yes. A môžeš mi zaplatiť. Alebo ne, keď máš nejakú brokovnicu. Malšiu, Čo ne, ale mám docela dobrú vec na peta, keby si chcel. Čakaj. No, to mi môžeš dať. Aha, ja mám 14 armoru, tak to... Hento má 8 armoru, ja mám 14. Tam je ale hlavná tá critical chance. Aha. Môžeš to dať tradenúť. OK. Takže. Kirky dám sem niekam. Aha, okej. Bang, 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 bang. Takže mám nový skill. Volá sa, že Runevault a robí to vlastne to, že keď stlačím ľavé tlačítko, tak vskočím dozadu a tam, jak bude tá fialová vlna, tak tam to dá 13% of weapon DPS. Aha, budú mať horšie zbranie a 53% šancu to má, že to dá blitness na 3 sekundy. Dobre, ale my sme tu ešte furt našli toho dementného Guardiana. Koľko koldu. To je také pravda. To on, neviem prečo nás to k nemu nenaviguje. Vieš, to je možno jeden taký z tých levelov, že musíš si ho nájsť sám úplne. Tak sa rozdiel... Jo, tu je! Tu Máš je! ho? Mám tu bossa veľkého. Idem. Tak poďme. Vidím. On sa portuje. Ide to zatiaľ. Jo, dal som mu onej. Dal som mu kúzelko. O bože. Ježiš. Pozor. To je odpornosť. Battle Axu som z neho dostal. Ja som dostal... Wow.
Nové rameno. Nové rameno. Z Bruce nové rameno. Hej, ja na tom ramene nemám nič moc dobrého. No. Počkaj. Ale docela fakt dobrá bedlek sa mi z nej podľa. Myslím, že ideme dobrou cestou, keďže tu bol taký ten veľký typek. Zrejme, hej. A rozchádzame sa, tak ja idem hore a ty cho tam. Ka? Heal potík. To sa tu spájalo. Ja musím ísť tiež hore. Kvázi trocha inou cestou. Stairs down. Ti idem pomôcť týmito. Wow. Išiel si tam? Hej, išiel som tam tými schodmi dolu. Čakám ťa. Pri vstupe. Jo, som tu. A môžeme ísť oslobodiť Vejla, ktorý byl unesen ošklivými polokrysami. Ježiši, ďalší oný. 11. A ideme. Ešte aj Shieldbreaker tu je, pozor. Pozor. Som nestihol uskočiť, to je spomalené úplne. Dobre, ja na neho berem niečo rýchlejšie. A ja? Je! Oni ma zabili. No, mne dali peta. Shield barrier. On sa ti oživí, to je v pohode, horšie keby dali teba. Ten mi uvalil. Nemám toho robota, ja zase musím robiť toho robota. Gold. Bože, jo! Pomoc! Chod dopredu. Tak si zoberiem niečo tvrdšie. Bang. Keď budeš devinka, tak si dajte sekírky. Dám. Teraz mám jednu takúto veľkú. Aha. Dvojručandu. To im pripomína nejaké 9. tie postapokalyptické hry o prežite. Tam máš vždycky takú tú dvojručku, takú červenú sekuru. No, Fire Axe, to není drevorúbačská, to v Amerike proste oni používajú. Hasiči? Áno. No. Pozri, jednu mám magickú, to mi padlo z jedného šmejdála. Mi padla jedna magická z nich, takže Ježiš. Som mi dal... docela rýchlo to útočí. Ale niekedy sa oplatí viac používať tú dvojručku. Keď sú to takí, že... Devinka. Som devinka. Mne to dalo pred chvíľou devinu. Tyjo, dobré. To bolo super. Som tam trocha zakúzlil. Aha. Na tohto sa podľa mňa viac hodí tieto dve. Urny. Gula. Branches, nič moc. Ne, tam sa nejde dostať. Musíme ísť horom, no. Tam vidím goldy, že sú. To sú goldy. A keď sú dosť neschopní, že nevedia preliesť taký malý konárik. Bang. Trojka, zabiť ich, ísť ďalej, rozbiť urny. Ako, tento engineer mi zatiaľ prípada docela jak mák, však tu on trieskam takéto ohňové kúzlo. Ale musím si kúpiť von ten kanón a hlavne... No hej, kanón môže mať aj a to je fakt super. On má niečo podobné ako pištolky, že nestrieľa tak do strán jak brokovnica, ale tak viacej rovno. Sem si dám štít, aby som, lebo mám jeden atribút na shield bash sa to volá, že medzi nimi prebehnem so štítom a na to treba samozrejme, že štít, takže... No. To vyzerá nejak takto. Ich to úplne odhodí. No jasné no. Ten štít, ja by som možno mal štít. Počkaj. Ja mám štít. Ale možno lepší budem mať. Ne, nemám, ja som to predal všetko.
Hm. Som akože čakal, že tiež, že si to predal. Bum. Ten Viem sa to so kanón, Shieldbreakerom. no, ten kanón potom bude vyzerať, keď niekto poznáte, jak v sérii Osame, keď máš ten kanónik, pretože ono je to tiež také iba taký, Mhm. taký ten čierny kanónik proste. Modrá koulička. Urna. Portal Breaker. Achievement konečne. Napadli nás koule a ten meč na nás vyslal Wow, svoje koule. pozri. Ježiš. A ideme. Počkaj, idem do nich. Zozadu. Vidíš tie samé explózie, Aha. čo tam boli? Ježiš. Je tu viac. Počkaj, robot nás healne. Unes toto, kámo. Musím si dávať normálne pozor, mi už hodne berú tým, že ich je tu tak strašne veľa. Aha. Oni idú zo všetkých strán. Bože. Musím A sa tak tam skryť. hodíme tento meteor a... Ty máš dobré kuzla. Ja mám také, čo im skoro vôbec neuberajú. A ty si range dole, aspoň. Čakaj, tam skúsim medzi nich behnúť, takto. Ty si tam biješ? Aha. Bože. Tuto zabijeme nejakého shieldbeera. Tu vedľa toho je, ten s tým mečom je hodne silný, pom. Aha. Však on je aj najväčší. Ja ho trolím, ja do neho seknem a odídem, on mi to nebere. Poď si po mňa. Nehaj ho ísť na mňa, počkaj. Bože. Som chcel mu dať kus. No, Jej. moc teraz z neho nebolo, ale však čo? Víš, ja som ich tam posilencoval, to je super to kuzlo, jak tam uskočíš. Mhm. Úplne ich tu vyrubávame. Sa ani nedivím, že mám drevorúbačskú sekeru. Sa úplne tak rozprsknú. Hej, no ten efekt sa dá vypnúť, ale... Ale tu už sme boli, my ideme dokola. Hej, musíme ísť stadiaľ, Robot, tuto sme nepokračovali. Robot, healuj ma, prosím. On urobí taký puls za chvíľu a to ti... Vidíš? Aha. Tie pulsy, čo on robí. Nejakú babičku tu vykálime. Poď. Babičku? Kde máš 9. babičku? Ako 9. No, že 9, 10. Si 10? Mhm. Mne chýba 6 expov. Má 22 954 z 23 000. Hej, no ja akorát pozerám, že čo si dám na seba. Nejaký armor. Jeden mob mi chýba. Viem, nejaký Tu. vampirik tento. Very fast attack speed, no dobré, to si Level asi zoberiem. 10. Rare sword. Mám 2 skill To je do pointy. jednej ruky. Fú. Physical damage. Wow. Health stolen on hit, no to není zlé, ten vampirik Še- sword. Od kalkatky 14, ja som 10. To bude za dlho, tak si dám asi toto rapid fire, pretože... Ja som už docela plný, bohužiaľ. Mhm. No. Môžeme ísť dopredu, poď. Hej, idem. Len si armor ešte dávam. Daj si to do peta. Oni majú nejaký vlastný inventár. Keď stlačíš P. Hej no, vidím, jak mu to tam nahážem. Ja jasné, takto, takže... Jemu to tam všetko nahážem a potom si to od neho zoberiem. Aha. A on to predáš. Mhm. Dobre. Takže ešte aj túto sekiredičku mi zober Petoš. Ja postupujem. Ideme na to.
111, takže... O, tu dole je ďalšia brána, poď. Idem. Čistá. Mimik. Fú, mám fakt dobrý meč. Proste, ktorý má lifesteal. Čože? To je super. Hold potion. Ešte nejaký hammer som aj dostal. Kde je tento vchod? Ako niekam inám. Neviem, ale Shoulders. rozmýšľam, že som si mal možno zobrať Magea. Prečo? Však si Pretože... hovoril, že shotgun je úplne super. Však je. Peres. Však je. Ale... ten mage by furt kastil kúzla. To by bolo super. Tak, mageovia sú skoro v každej hre, počkej. Dosť dobrý. V každom Aj sa- RPGčku snad nájdeš magea. Aha. Ty vole, to čo je? Ježiši Kriste. Čo, joj, Pomoc. 13 Hammer, Kde hammer. si? Zadu. Ja si tu úplne bijem. Pomôž mi. Ja umrem za chvíľu. To fakt, počkaj, tak poď. Poď sem. Je to waypoint. Jožiš. Ešte je to waypoint. Generál. Vidíš to, generála? A však preto som hovoril, že umrem. Dobre, to bol menší timelapsik kvôli tomu, že to bolo dosť dlhé. O, nový Mysterious Crossbow. To chcem. Guardian Od level of the 7 Water. No pozri si 110 to. per second. Vidíš, že okolo čoho behám? No, Však to je úplne super. no a on je s nami? To je zvieratko. To chcem mať ako peta. To je zlaté. Aha, dosť málo mi dáš za to prachov. Quest complete. Počkaj. OK. Kanon! To, chcem. To. Počkaj, my máme ísť teraz kam? Regrowth at Enclave, takže máme ísť do Enclaveu. Super. Aha. Čakaj. Aspoň popredávam všetky tie somariny z peta. Ja dám si do zbrane.
Dobre, plus 7 fire damage. You have a new quest, jak mi to dobre oznámilo. You have a new quest. To je Jaký? prosiak. Guardian's Tale. Wow. A ten Podľa sa mňa bere... tieto žlté questy, to je hlavná dejová linka, takže by sme si mohli dať aj nejaké ako bočné ešte predtým, než pôjdeme ďalej, podľa mňa. Mhm. Ale kľudne by si už, ja neviem, koľko máš čas? Ja som to nestopoval. Oh. Well, fuck. To máš jedno. Commander. Things have gone from bad to worse while we were at the wellspring. Rare helmet. And the Asterian Sith is spreading, Wow. and it's moved out into the lands north of here. Wow, ty vole. Tak toto chcem Sedrun určite. Master mám nejaký. Plague seems To chcem určite, krása. 15 Toto predáme. armoru. Počkej, teraz sale. Pet inventory. Čo tam mám? Nič dobrého. Ja toto všetko Physical. asi premiesním. Tak to si vymením. Hop, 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 hop. Spíc. O, brokovnica? Aha. Tiež predám. Shit. Ja by som si chcel ale kúpiť niečo, nejaký fakt dobrý tento. Nejakú fakt dobrú vec. Ale on teda moc dobrých vecí nepredáva. Mhm. Lepšie tie si popadajú. Tak čo, navrhuješ, že by sme si mohli ísť urobiť nejaký bočný quest? Buď, alebo to môžeme ukončiť a No, urobiť tak- to za kamerou. Dobre, súhlasím. S druhou OK. možnosťou. Tak my sa s vami lúčime a uvidíme sa u ďalšieho úžasného dielu tejto úžasnej série s týmto úžasným spoločníkom a čau.